ako si uchrániť svoje dáta, tak sme nazvali našu dnešnú tému. Mojím hosťom je už v štúdiu Dámskeho klubu pán inžinier Jozef Vek. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Na úvod, ak dovolíte, by som chcela, aby sme si vysvetlili, o akých dátach vlastne hovoríme, pretože valí sa to na nás z každej strany a my chceme mať jasno, čo si ideme uchraňovať a čo sa ideme od vás naučiť. Jedná sa vlastne o naše osobné dáta, čiže celé meno, dátum narodenia, telefónne číslo, e-mailová adresa až po finančné údaje, kreditné karty, číslo účtov, karty bezpečnostné a tak ďalej. Zdravotné karty. Keď o tomto hovoríte, tak vieme všetci, alebo väčšina z nás, že existuje také, že GDPR a my si máme dávať pozor na to, komu poskytujeme tieto spomínané dáta, ale každá jedna zmluva, alebo každá jedna výzva, či už od sociálnych poisťovní, zdravotných a tak ďalej, chce od nás občiansky preukaz, adresu, teda vlastne tieto dáta. A ja v tejto chvíli neviem, že ak ich pošlem mailom niekde, či sú uchránené aj pred ostatnými, ktorí by sa k nim mohli dostať. Toto je vlastne úloha tých firiem, ktorým tie dáta dávate a vlastne v GDPR sa hovorí o tom, na aké účely oni idú tieto dáta používať. Hej? Čiže vy dávate svoje osobné dáta na konkrétny účel, na konkrétny účel a na konkrétny čas. Čiže oni to nemôžu využívať, dávať to tretím osobám alebo to zverejňovať ďalej. Hej? Áno. A musíte im veriť, že to zabezpečia tak, že tieto údaje neuniknú a nebudú zneužité. Dobre, aké problémy nám ale hrozia, ak teda tie dáta uniknú? Tak napríklad, keď zistia vaše rodné číslo, hej, tak niekto vám môže zavolať, napríklad volám zo zdravotnej poisťovne, povie vaše rodné číslo a chce od vás, aby ste predplatili nejakú ďalšiu službu, vypýta si od vás kreditnú kartu a keď im uveríte, ste dosť dobrí, tak proste sa môže stať, že vám strhnú nejaké peniaze z karty. Hej. Pán Vek, o tomto už počúvame minimálne 2-3 roky, ako si máme na takéto presne dávať pozor. Ako je to možné, že to stále funguje a stále sa to niekomu darí, niekoho zblbnúť, že vyhodí z okna peniaze, alebo jednoducho pomáha. Viete, čo chcem povedať? Áno. Tých prípadov je toľko, ja nerozumiem, že v čom to je, že niekto je tak šikovný verbálne, alebo ako to je? Títo ľudia vlastne idú pomocou sociálneho inžinieringu, čo znamená, že idú na vaše pudy, na strach, na radosť a ostatné veci, alebo potrebu pomoci, čiže niekto vám zavolá, neviem, váš syn stratil peňaženku a tak ďalej, potrebuje rýchle peniaze, takže vlastne vy v tom momente ste dotlačení k tomu, že ste rýchlo niečo urobili, hej, a tým pádom človek potom stráca nejakým spôsobom sústredenie sa na zmysel. Sústredenie a urobí nejakú chybu, hej. Takže to je vlastne, je to skôr psychológia ako technológia. Samozrejme, dneska, keď sa pozrieme na AI, na umelú inteligenciu, je to ešte viac vycibrené a tí ľudia by si museli dávať ešte väčší pozor. Čiže nejaké kritické myslenie, porozmýšľanie nad tým, čo tí ľudia chcú, kto mi volá. Zavolať možno tým najbližším, že stalo sa niečo niekomu z našej rodiny. Hľadať ako keby najprv tú cestu. Dobre, poďme k dátam, poďme k heslám. Ja patrím k tým, ktorí, ale nie som jediná, som o tom presvedčená, ktorí v podstate zažívajú najväčšie nervy a takú hysteriu vo chvíli, keď mi napíše niekto niekde, zadajte heslo. Je to všade, je to na bankovom, je to naozaj, kam sa chceme prihlásiť, chcú od nás hesla. Ja ho teda krvopotne vytvorím, ja si ho zapíšem, ale tak, že tvárou otváram to, kde si ho zapíšem, to už ste ma naučili, teda takéto, čo si viem, ale prichádzam do štádia, že o rok a pol alebo o rok mi napíše aktualizuj svoje heslo. Ide ma picnúť. To znamená, teraz potrebujem vedieť, mám to heslo aktualizovať ako? On mi ponúka stredne silné, čo mám urobiť? Mám na to kliknúť? Alebo to... A teraz sa dostávame k vašej úlohe, aby ste nás nainštruovali, ako pracovať s heslami. Ide o to, keď dostanete nejaký e-mail, najprv to overiť, či to ide od nejakého overeného zdroja. Môže sa stať, že je tam za nejaký hacker, pošle vám e-mail, dajme tomu z poisťovne, z banky. Áno. Prepáčte, ako zistím, že to nie je on? Mám napísať do banky a opýtať sa, vyzvali ste ma k tomu, aby som otvorila svoje dáta, alebo teda svoj účet? E-mail má určité znaky, hej. Treba sa pozrieť napríklad na to, odkiaľ ten e-mail ide, hej. Keď si to rozkliknete, tak by ste mali vedieť, alebo vidieť adresu tej inštitúcie, hej. Keď potom vykopírujete adresu tej inštitúcie, dáte si to do browsera, tak sa dostanete na tej web stránky. Väčšinou tí hackeri to robia tak, že oni vygenerujú nejaké meno, čo vidíte, takzvaný, že display name, názov, a potom si človek myslí, že to ide od jeho banky. A vlastne telo toho mailu vyzerá tak, ako keby to išlo z vašej banky, z poisťovne a tak ďalej, alebo z nejakého úradu. A keď tam sú nejaké linky, že obnovte si heslo, tak si treba pozrieť na tú linku, či naozaj ukazuje na vašu stránku. A môžete si to tak overiť, že keď určite poznáte názov svojej banky, že si zvlášť otvoríte tú stránku banky a nekliknete na tú linku, hej.
A proste určite nejdete zadávať heslo bez účelu, hej, ako reálne. Dneska sa hovorí, sú dva princípy, že si obnovovať heslá často 3 až 6 mesiacov. Áno, alebo druhý princíp je, že si dáte dosť dlhé heslo, hej. A tým pádom proste, pokiaľ to heslo neunikne, tak tá pravdepodobnosť, že niekto to jednak odšifruje alebo získa, je veľmi malá, hej. Keď niekto sa dopočujete, že vašu banku hackli a unikli heslá, tak samozrejme si treba dávať pozor a zmeniť to heslo, hej. Takže ten princíp môže byť taký, že keď vidíte, že je tam nejaké riziko, niečo sa stalo, tak si to zmeníte. A pokiaľ máte dobré heslo, to nemusíte. A potom je tam vec ako dvojfaktorová autentikácia. To som sa chcela spýtať, ale ešte kým k nej prídeme, prepáčte. To znamená, ak mi počítač asi teda vygeneruje, že ponúkam ti stredne silné heslo alebo silné heslo. Je to CTRL 14.11.52.8c. Neviem si to zapamätať, hej, to znamená, môžem ho ja skopírovať, použiť ho a niekam si ho potom uložiť. Je to dobrá cesta, alebo si máme tvoriť vlastné heslo? Ako je to cesta, pokiaľ máte veľa hesiel, ale treba tam použiť nástroj ako nejaký password manager, to znamená, že on vám manažuje tie heslá, môžete tam mať, niektorí ľudia majú viac hesiel ako spodného prádla, jak sa hovorí. Fakt? Hej, a password manager znamená teda to, že vlastne je to nejaká aplikácia, ktorú si ja stiahnem a tam si budem ukladať tie heslá a bude to opäť iba možno na môj prst, alebo proste na môj tvár, iba tak sa to bude otvárať? Presne tak, tie password managery sú určité nástroje, ktoré môžu byť integrované do browsera, hej. Čiže keď sa prihlásite na nejakú web stránku, on vám ponúkne to vaše heslo, vy sa musíte autentikovať, buď biometricky, ak ste vyvravela, tvárou, nejakým PIN kódom alebo nejakým silným heslom a tým pádom vlastne sa dostanete k vlastnému heslu, hej. Zase tieto aplikácie sú vytvorené profesionálnymi tímmi a firmami. To znamená, že oni dbajú na to, aby sa vlastne tieto dáta neunikli. Ja zase sa vrátim k tomu, keby ste sa dopočula niekde, že to uniklo, tak si treba rýchlo proste zmeniť tie heslá, niekedy respektíve... banky vyzývajú a upozorňujú, že pozor, stalo sa toto a toto, rýchle si zmente hesla. Tak by mala asi aj tá cesta vyzerať. Áno. Čo by som ešte k tým bankám povedal, že sú bežné heslá na rôzne web stránky ako Facebook a tak ďalej, alebo keď máte nejaké noviny predplatené, tam máte nejaké konto. Je to úplne iné, ako keď máte prístup do banky, hej. Na Slovensku sú väčšinou tie banky už technologicky pripravené tak, že máte dvojfaktorovú autentikáciu, 3D Secure na platenie. To znamená, že ukradnúť vám heslo, proste im to je na nič, hej. Ukradnú vám to, ale my potrebujete ešte mobil, nejakú čítačku, hej, dostanete nejakú správu, hej. Keď niekto vám chce sa dostať na ten účet alebo ukradnúť peniaze, tak vás nútia napríklad nainštalovať nejakú aplikáciu na váš počítač. Nerobte. A nerobte, hej, samozrejme. To hlavne nerobte, samozrejme, to je nebezpečné. Ale to, čo ste povedali, a máme to vo väčšine asi v telefónoch, je ten 3D Secure a že vlastne vy musíte, táto platba sa jedine uskutoční, ak vy ju potvrdíte. To sme sa už k tomu dostali. Idem práve k tomu, čo ste naznačili, že sú opäť také možnosti a aplikácie a vlastne spolupráca medzi nami a ako keby firmami, kde si niečo nakupujeme. A to je, že dáme prístup, ja neviem, do 30 eur, 40 eur, že vlastne my potvrdíme nejakú platobnú kartu, tá je v našom telefóne, v hodinkách, vo virtuálnom svete, ale sťahuje sa bez toho tá suma, aby sme to v daný moment ako keby odklikali, že súhlasíme. Áno. A to je aké? To je dobré, alebo to je zlé? Máme si to tiež zaheslovať, alebo máme to nechať plynúť? Ako to je vlastne o tom komforte použiť tých kreditných kariet. Samozrejme, tá banka, ako náhle vznikne nejaká transakcia, tak vy dostanete na telefóne alebo na hodinkách o tom správu. Hej. Keď zistíte niečo také, že bola nejaká neautorizovaná platba, keby sa to stalo, treba hneď zavolať banke, zablokovať si tú kartu. Treba vedieť, že kreditné karty sú kryté poistkou, čiže keď vám niekto zistí aj číslo karty, aj CVC kód, vlastne všetky údaje a niekde niečo kúpi s tou kartou, tak viete si vyžiadať od poisťovne to naspäť. Ako mne sa to konkrétne stalo, že som bol na jednom sedení, išiel som von a zrazu niekto kúpil letenku ako vyše 1,000 eur, tak som zavolal do banky, okamžite som zablokoval kartu, povedal som, čo sa stalo a banka v rámci vlastne poistenia mi vrátila tie peniaze. Hej. Tak, ale to teda u vás by som nikdy nebola povedala, že vy, ktorí sa tomu venujete, ešte vám niekto ako tie čísla kariet sa môžu dostať von pri nejakom úniku. Treba vedieť to, že pre debetné karty toto nemusí platiť, hej. To znamená, že keď platíme na internete, tak kreditkou, okrem toho sa dajú vygenerovať virtuálne čísla kreditných kariet na jednorazovú platbu, hej. Že keď idete na nejakú web stránku a sa necítite dobre, ako je tu veľmi veľa
čínskych stránok, kde ľudia kupujú za haliere veci, treba si dávať pozor. Hej? Posledná otázka, alebo posledná téma, ktorú som chcela otvoriť, sú sociálne siete. Stane sa, že niekomu napríklad sa povie, že niekto mi hackol Instagram a zoberie vám ako keby všetky vaše dáta z toho Instagramu alebo Facebooku a vlastne vydiera toho dotyčného, že vrátim ti to, ak mi zaplatíš toľko a toľko peňazí. Čo robiť v takej chvíli? Tak jednak to treba ohlásiť Facebooku alebo Instagramu, hej. Tým providerom, alebo teda tým, je veľký problém, keď sa to už stalo, je veľký problém sa dostať k vášmu účtu. Mám niekoľko priateľov, ktorí sa to stalo konkrétne tento rok a je to veľký problém a museli vytvoriť nové kontá. Treba za každým, alebo vždy, keď idete na tie aplikácie, zapnúť dvojfázovú autentikáciu. Čo to robí? To robí to, že keď niekto získa vaše prihlasovacie meno a heslo, tak vám dojde ešte správa o tom, že niekto sa snaží dostať do vášho účtu. Hej? Čo vtedy spraviť? Ak to nie ste vy, tak samozrejme povedať, že nie. Hej. Ak ste to vy, napríklad máte nové zariadenie, sa prihlásite, tak to môžete povoliť. Hej. A každopádne, že ako náhle zistíte, že sa niekto snaží dostať na váš účet, tak to zablokovať, zmeniť si heslo a pozrieť sa, či som náhodou toto heslo ešte nemal pri iných prihlasovacích dátach. Dobre, predsa len ešte drobnosť. Je to rovnako aj pri mailoch, alebo tá rada, čo znela v našej dokrutke, že majte jeden pracovný mail a jeden možno súkromný a to, čo potrebujete naozaj utajiť, dávajte na ten súkromný. Je to cesta, alebo ani nie? Ako zase, keď ľudia dneska robia v tých robotách, tak proste sa to celé prelína, je to ťažké a potom človek nečíta jedno alebo druhé. Vám dojde, neviem, nejaká pokuta na osobný e-mail a nečítate to, tak potom tá pokuta je väčšia. Takže ja robím to, že proste mám jeden e-mail a používam ten aj na súkromné, aj na firemné veci. Samozrejme závisí od firmy. Ak robíte pre veľkú korporáciu, tak vám môžu vyslovene zakázať používanie súkromných mailov. Pán Bek, veľmi pekne ďakujem. Zase som o niečo zdatnejšia, ale vieme, že treba naozaj asi si teda nielen dávať pozor, ale počúvať aj odborníkov. Ďakujeme za cenné rady. Nech sa vám darí. Všetko dobré. Ďakujem pekne.